Slovenská ekonomika je do veľkej miery závislá na automobilovom priemysle. Je teda logické, že treba hľadať spôsoby, ako tento sektor čo najskôr naštartovať a podporiť. Opäť sa začína rozprávať o šrotovnom, ktoré by malo predaj aut stimulovať a práve naň sa v dnešnom podcaste zameriame. O tom, či je takéto opatrenie efektívne, dnes bude hovoriť analytik INES Martin Vlachinský. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast INES na dnes. Ako hlavné benefity šrotovného sú uvádzané naštartovanie automobilového priemyslu a že starších aut s vyššími emisiami by z ciest ubudlo. Ich majitelia by si ich s takýmto príspevkom mali ľahšie vymeniť za novšie a ekologickejšie. Jednoducho mal by sa tak zvýšiť predaj automobilov a štát by investíciu v šrotovnom mal získať späť z daní pri kúpe týchto aut a aj ďalších administratívnych poplatkov s tým spojených. Také niečo znie fakt dobre, vlastne každý by z toho mal výjsť so ziskom. A to je práve možno to, kde spozornie aj neekonóm ako ja, že také niečo by vlastne nemohlo byť možné. Veď predsa, keď niekde pridám, niekde inde musím ubrať. A tu ako by sme pridali všetkým. Ako to teda je? Ekonomia túto situáciu nazýva, že klam rozbitého okna. To vychádza z takej starej 150-ročnej eseje Francúza Bastiata, ktorý popísal taký príbeh, ako nejaký chlapec rozbil okno na dome a všetci sa z toho tešili, lebo vlastne sklár bude mať prácu a vlastne generuje sa nejaké bohatstvo spoločnosti. No a toto šrotovné je len takou mediálne lepšie vysvetliteľnou alternatívou na rozbijanie okien alebo podpalovanie domov s tou zámienkou, že však teda keď sa to zničí, tak vlastne vybudujeme nové a tým sa generuje HDP a pracovné príležitosti a všetci budú spokojní. Ale v momente, keď si to zobrazíme takto, že nepovieme šrotovné, ale povieme napríklad, že by sme si podpalili vlastný dom a tešili sa z toho, že si môžeme postaviť nový, tak každému asi už trošku dojde, že kde je tá chyba. Tá chyba je v tom, že tým šrotovným my vlastne zničíme funkčný kapitál v podobe síce starších, ale stále aut s nenulovou hodnotou. A nepríde k vytvoreniu žiadnej novej hodnoty, pretože to, čo tí ľudia si kúpia, tú hodnotu aut, tak o to menej si kúpia nejakých iných spotrebných statkov. Čo ten záujem o autá v dnešnej dobe? Menej cestujeme a drvivá väčšina ľudí prežíva už 2 mesiace ekonomické straty. Bude teda vôbec priestor na to, aby si teraz ľudia kupovali autá a alebo kupovali ich viac? Ono sa často hovorí, že nie je dopyt po autách, že problém s dopytom. Ono to tak z diaľky vyzerá, ale prečo klesol dopyt po autách? Kým pred pandémiou automobil nám zabezpečil, nám vyprodukoval cestu do práce, do školy, do obchodu, k moru. Dnes ten automobil nám produkuje oveľa menej, čiže jeho užitočnosť zásadným spôsobom klesla. A to je jeden z dôvodov, samozrejme plus neistota ohľadom budúcnosti, či bude mať zamestnanie, aký bude mať príjem, prečo ľudia, ale aj firmy odložili svoje nákupy automobilov. A samozrejme šrotovné, pokiaľ vy dáte niekomu peniaze, aby si kúpil auto alebo časť tých nákladov mu pokriete, tak jeho motivácia kúpiť si ten automobil sa zvýši. Ale do veľkej časti pôjde len o preskúpenie toho dopytu v čase, že ľudia obmedzia nákupy. Keď sa dozvedia, že bude šrotovné, tak obmedzia teraz nákupy, ešte aj tie posledné, čo zostávali, sa šrotovné nakúpia a keď šrotovné skončí, tak zase tie svoje nákupy obmedzia hlboko pod normál. Čiže vo výsledku tie dodatočné automobily, ktoré pribudnú, ich počet je relatívne malý. Podobnú situáciu, keď sa vláda rozhodla zaviesť šrotovné na autá, sme tu už mali pri ekonomickej kríze 2008-2009. Poznáme nejaké štatistiky, ako to vtedy prebehlo? Aký to malo efekt? Ja som našiel takú pomerne dobre spravenú prácu jedného vtedajšieho študenta Masarykovej univerzity, ktorý vlastne porovnával predaje aut na Slovensku so šrotovným, ale respektíve obdobie okolo šrotovného versus predaj aut v podobných krajinách, to znamená v Česku, Maďarsku, myslím, že ešte Polsko tam bolo, ktoré šrotovné nemali. A vyšlo mu, že pred šrotovným, teda už keď sa vedelo, že šrotovné bude, tak predaj automobilov výrazne poklesol, zhruba o 1000 vozidiel. Počas šrotovného stúpol samozrejme, takmer 3000 vozidiel, nejakých 2700 nad normál.
ale po skončení šrotovného zase klesol o viac než 1000 kusov. Čiže jemu vyšlo, že ten čistý prírastok automobilov za cenu 55 milión eur stojaceho šrotovného bol zhruba 500 automobilov. To neznie ako nejaký veľký zisk, ktorý by z toho mohli mať automobilky alebo štát vo forme daní. No, toto je také perpetuum mobile, že vlastne to šrotovné sa zaplatí tým, že tí ľudia zaplatia DPHčku, lebo si kúpia nové auto. No áno, zaplatia DPHčku, tá výška tej DPHčky možno bude dokonca vyššia ako to šrotovné, závisí, ako bude vysoké. Ale zároveň nezaplatia DPHčku na tovaroch, ktoré si nekúpili, pretože tie peniaze, ktoré oni použijú na nákup automobilov, by možno použili na nákup chladničky alebo nejakú úpravu domu alebo povedzme dovolenku na Slovensku, keď sa bude dať a niečo podobné. Čiže tu zase tie dane ubudnú. Čiže to je hra s nulovým súčtom. Inými slovami, že tie zdroje, ktoré majú ľudia k dispozícii, sú obmedzené a ak ich využijú na kúpu nového auta, nemôžu ich už využiť na nákup iných vecí? Áno, a vláda vlastne zaplatí dodatočné zdroje na to, aby umelo zmenila preferencie ľudí, ktorí tie peniaze mali určené na niečo iné, ale oni ich motivujú vlastne tým šrotovným na to, aby zmenili svoje preferencie a kúpili si automobil, čo ako z hľadiska automobiliek je síce fajn, aj keď hovorím, ten prírastok je malý, ale z hľadiska celej ekonomiky je to nezmysel investovať peniaze do zmeny preferencií nejakým smerom. Prečo sa vlastne uvažuje práve o príspevku pri kúpe aut? Prečo nie napríklad kúpa domu či bytu? Je to preto, že sa chceme zavďačiť automobilkám, keďže naša ekonomika stojí z veľkej časti na automobilovom priemysle a auto je zároveň dosť drahé zariadenie? No jedna polovica odpovede je áno. Automobilky sú najvýraznejšia časť slovenského priemyslu, aj v mnohých iných krajinách hrajú veľmi významnú rolu. Takže aj z ich strany tá snaha, ten lobbying, respektíve samotné, nazval by som to až podliezanie sa politikov, spôsobuje to, že to šrotovné smeruje na automobily. Ale druhá polovica odpovede je aj to, že z hľadiska ceny a nákupných zvyklostí je to taký ideálny predmet. Že keby bolo, vymyslím si, šrotovné na bicykle, tak za prvé je to relatívne lacná vec, za druhé asi by sa to nejak neprejavilo na HDP. Naopak, keby sme dali šrotovné na domy, tak to je zase mimoriadne drahá vec, dlho trvajú vytvoriť, sú málo flexibilné kapacity na budovanie domov, čiže tých predmetov, na ktoré sa dá vymyslieť šrotovné, zase až tak veľmi veľa nie je, nedá sa to vymyslieť na čokoľvek. A preto to nielen u nás, ale aj v zahraničí, nakoniec počas krízy aj Spojené štáty americké mali formu šrotovného práve na automobily. A čo ekologická prospešnosť? Argument, ktorý v prospech šrotovného počujeme často, že staršie autá s vysokými emisiami by sa vďaka šrotovnému vymenili za tie novšie, ekologickejšie. Ako vidíš tento argument? Alebo je zanedbateľný, keďže ako si opísal, tých aut sa vo finále predá len o málo viac? Jedna odpoveď je, že tých aut je extrémne malé množstvo, aby to ovplyvnilo nejakým spôsobom emisie. Za B, to je taký teoretický predpoklad, ale my nevieme, ako presne vyzerá tá výmena tých automobilov. Môže sa stať, že sa vymenia malé automobily za síce nové, ale väčšie automobily, čiže tie emisie sú podobné. Takisto nemáme rozratané tie náklady na výrobu automobilu. Ak ja zošrotujem automobil, ktorý mohol jazdiť ešte 4-5 rokov, síce s o niečo vyššími emisiami, ale zároveň by to znamenalo, že o 4-5 rokov som odložil výrobu nového automobilu, ktorá samozrejme tiež generuje nemalé emisie. Čiže bez toho, aby sme mali jasne zmapované ten proces výmeny automobilov počas šrotovného, tak ja si netrúfam povedať, že prichádza k nejakému inému než absolútne zanedbateľnému zníženiu emisí, nehovoriac o tom, že tie peniaze, zase zopakujem, v tom roku 2009 to bolo z 50 miliónov eur, tie peniaze sa dajú využiť aj iným spôsobom, ktorý môže prinášať oveľa väčšie zníženie emisí. Čo by teda namiesto zavedenia šrotovného mohli byť spôsoby, ktoré by boli efektívnejšie a pomohli by stimulovať kľúčový automobilový priemysel a teda aj ekonomiku ako takú? Z pohľadu Slovenska sú tie možnosti dosť obmedzené, keďže drvivá väčšina automobilov ide na export a pre nás je dôležité, ako fungujú tieto exportné trhy. V rámci tejto COVID krízy je dôležité, aby čo najlepšie fungovali najmä logistické linky, pretože mnoho automobiliek stojí alebo je spomalených aj kvôli tomu, že sa nevedia dostať včas ku svojim dielom, ktoré potrebujú k produkcii. No ale samozrejme pre automobilky, ako pre všetkých ostatných, platí niekoľko zásad, flexibilný trh práce,
dobrá vymožiteľnosť spravodlivosti a ďalšie veci, ktoré prispievajú všeobecne ku kvalitnému podnikateľskému prostrediu. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.